Svoj takmer 90-ročný život prežil Boží sluha biskup Ján Vojtašák v pohnutej dobe poznačenej vojnami a zmenami režimov. V každom čase neohrozene obraňoval základné práva katolíckej cirkvi a slovenského národa. Preto sa stal trňom v oku neprajníkov cirkvi a národa. Komunistický režim ho v roku 1951 už ako 73-ročného starčeka odsúdil na 24 rokov väzenia. Vo väzení a nútenej izolácii bol 15 rokov. Propaganda ho sústavne diskreditovala, potupovala a znevažovala. To otvorilo priestor jeho jednostrannej kritike, ktorá deformovala a v mnohom až do súčasnosti deformuje obraz biskupa. Ján Vojtašák zomrel v povesti svetosti a dodnes k nemu veriaci nielen zo Spišskej diecézy, ale aj z celého Slovenska prechovávajú veľkú úctu. V roku 1990 bol úplne rehabilitovaný zo všetkých vykonštruovaných obvinení. V roku 1996 začala Spišská diecéza proces jeho blahorečenia. Dokument Vojtašák sledujte vo vysielaní televízie Lux v premiére v sobotu popoludní.